Stále snívate o takomto plochom bruchu? O takejto sexy postave? O takýchto pevných vyrysovaných svaloch? Ale naozaj chcete namáhavo cvičiť? Či byť na otravnej diete, aby ste získali telo, po akom túžite? Teraz máte vďaka úžasnej revolučnej technológii rýchlejšiu a jednoduchšiu možnosť. Predstavujeme vám nový revolučný Vibratone. Nasaďte si ho a on vám doslova vytrasie tuk z pásu, z brucha, zo zadku, zo stehien a dokonca zlikviduje celulitídu. Vyrysované svaly, silnejšie a pevnejšie. Toto všetko získate len za niekoľko minút denne. Úžasné! Len sa pozrite na výsledky dosiahnuté použitím Vibratone. Vybavujete si tie nemotorné zariadenia, ktoré mávajú v posilňovniach a drahých kúpeľoch? Vibratone spája výhody všetkých zariadení do jediného praktického prístroja, ktorý môžete používať v pohodlí vášho domova. Je vždy po ruke, jednoduchší a dokáže oveľa viac, pretože vibruje rýchlejšie a spôsobuje naozajstné svalové vzťahy a skutočný úbytok hmotnosti. Navyše ho môžete použiť na rôzne časti tela a schudnúť tam, kde chcete. Podľa správy uznávaného časopisu o športovej vede, štúdia preukazuje, že cvičenie kombinované s nízkofrekvenčnými vibráciami môže byť až 3-krát účinnejšie ako cvičenie samotné. Teda vibračná technológia strojnásobuje účinky cvičenia. Vibratone vás zoštíhli a k tomu vyformuje a upraví vaše svaly, zatiaľ čo pohodlne oddychujete. Za niekoľko minút denne získate sexy postavu, zbavíte sa ochabnutého brucha aj nadváhy, a to úplne bez námahy. Dokonca si môžete dopriať relaxačnú masáž. Vibratone je skvelý na uvoľnenie stresu po ťažkom dni v práci a na úľavu pre unavené a boľavé svaly. To všetko vďaka zázračným vibráciám. Naozaj funguje. Je založený na metóde, ktorú využívajú ruskí vedci na tréning olympijských atlétov a americký vo vesmírnom programe. Náročné cviky sú veľmi bolestivé. Strohé diety vás rýchlo znechutia a zabudnite na tie drahé nemotorné stroje v posilňovniach, pri ktorých musíte nepohodlne postávať. S Vibratone môžete robiť domáce práce, pohodlne sedieť, ležať v posteli, dokonca pracovať s počítačom. Jednoducho oddychujte a Vibratone urobí prácu za vás. Vytvaruje vám telo presne, kde potrebujete. Vibračná technológia je vynikajúca aj v kombinácii s normálnym cvičením. Podľa správy uznávaného časopisu o športovej vede štúdia preukazuje, že cvičenie kombinované s vibráciami môže byť až 3-krát účinnejšie ako cvičenie samotné. Výsledky hovoria samé za seba. Tak neváhajte! Objednajte si teraz váš vlastný pás Vibratone za túto úžasne nízku cenu, ktorú vidíte na obrazovke. Získate športový ergonomický pás Vibratone, vrátane šikovného ovládača, ktorý vám umožní vybrať si medzi automatickým a manuálnym režimom a 5 úrovňami intenzity. Avšak počkajte, zároveň získate úplne zadarmo tento meter, aby ste vedeli, koľko ste schudli. A pridáme vám aj tento praktický batvoštek, ktorý je ideálny na uskladnenie a cestovanie. Dokonca vám opäť zadarmo pribalíme zoštihľujúci program Vibratone, aby sme vám pomohli správne jesť a dláždiť tak cestu k vášmu vysnívanému telu. Ak zavoláte hneď, kompletný systém Vibratone a všetky darčeky budú vaše za túto úžasne nízku cenu. Získate tak príťažlivú postavu s plochým bruchom, o ktorej ste vždy snívali. Budete mať pevné a vyrysované svaly bez námahy či bolesti, tak už nečakajte, zavolajte hneď.